Ahojte, počúvajte. Chýbajú nám 2 odberatelia do toho, aby sme mali 10 odberateľov. A chýba nám 8 odberateľov na to, aby sme mali 16 odberateľov. Takže prosím vás, dajte odber, ak chcete ASMR, lebo od 10 odberateľov sa zbieha to ASMR. Tak dúfam, že to bude dobré. A teda dúfam, že to čím skôr dáme, pretože chcete aj ten projekt, čo bude spojený s hudbou, takže určite ma nezabudnite sledovať. Takže dajte odber, like, video zdieľaj toto a daj odber. A daj like na toto video a pokiaľ nebudú vypnuté komentáre, tak daj aj komentár nejaký. Takže maj sa krásne a čau. Dúfam, že to čím skôr dáme. Uvidíme. Napíš mi potom do YouTube komunity, že či to skôr dáme, alebo ne. Takže dúfam, že to dáme a majte si krásne. Čaute.